Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol so špeciálnou predstaviteľkou generálneho tajomníka a šéfkou misie UNMIK Karolín Ziade. Prerokovali témy, ktoré budú na rokovacom programe nadchádzajúcej schôdze Bezpečnostnej rady 20. apríla. Na tejto schôdzke sa bude diskutovať o správe generálneho tajomníka Antónia Guterresa, ktorá sa vzťahuje na prácu UNMIKu. Vučić podčiarkol, že pre našu krajinu je veľmi dôležitý stály kontakt s predstaviteľmi UNMIKu kvôli zachovaniu kontinuity posudzovania otázky Kosova a Metochie a očakáva, že správa generálneho tajomníka bude férová, poctivá a bude obsahovať všetky pripomienky a incidenty, na ktoré sám poukázal v dnešnom rozhovore so šéfkou UNMIKu. Obec Stará Pazova sa v priebehu posledných rokov intenzívne venuje inklúzii rómskej komunity a pri príležitosti Svetového dňa Rómov občanom tejto národnosti dnes gratuloval predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Pomoc Rómom sa prejavuje v rôznych projektoch a typoch podpory, od materiálnej pomoci až po skvalitnenie vzdelávania, čomu sa venuje veľká pozornosť. Riešia sa aj bytové problémy. Vďaka lokálnej samospráve sa postavili byty a zabezpečili sa prostriedky na kúpu domov zo záhradami. Aj tohto roku pri príležitosti Svetového dňa Rómov lokálna samospráva odmenila najlepších žiakov zo staropazovskej obce darovaním tabletov. Aj v budúcnosti sa plánuje pokračovať v príkladoch tzv. Dobrej praxe v tomto multietnickom prostredí s tým, že podporovať sa budú všetky národnostné menšiny vrátane rómskej. V Centre sociálnej práce Stará Pazova prebieha realizácia projektu Za lepší zajtrajšok, ktorý začal 1. februára. Cieľom projektu je skvalitnenie života rómskej populácie z územia obce Stará Pazova a tiež vypracovanie analýzy, ktorá bude v lokálnej samospráve slúžiť ako podklad pre plánovanie a rozvoj služieb pre rómske obyvateľstvo. Ide o pokračovanie aktivít z roku 2021. Projekt vtedy trval 3 mesiace a tento rok to bude 6 mesiacov, pričom podporu opäť poskytla obec Stará Pazova. V lani bol projekt určený len pre ženy a tohto roku sa rozšíril na celú populáciu Rómov, ale aj na druhých, ktorí majú záujem. Tohto roku sú do projektu zapojení aj lekári z Domu zdravia, spolupracovníci služby na pomoc v domácnosti. Zároveň pokračuje výskum potrieb príslušníkov rómskej populácie a bola zavedená aj nová služba s názvom Otvorené dvere, kde časť tímu chodí do miestnych spoločenstiev, aby boli pre občanov dostupnejší. Doteraz boli organizované stretnutia vo Vojke a Starých Bánovciach. Vedúca projektu Diana Kostičová pozýva všetkých, aby sa pridali, lebo ide o projekt so sociálno-vzdelávacími dielňami, ktoré sa konajú každých 15 dní a všetci sú vítaní. Projekt podporila obec Stará Pazova a potrvá do konca júla. Ministerstvo obchodu dnes zverejnilo nové ceny derivátov. Od 15. hodiny eurodiesel sa bude na domácich čerpadlách predávať po 196,40 dinárov a benzín BMB 95 má novú cenu 174,20 dinárov za liter. V porovnaní s týmto týždňom je to cena nižšia o 0,6 dinárov za diesel a nižšia o 0,8 dinárov za benzín. Táto cena platí do piatka 15. apríla. Srbsko bude vyňaté zo sankcií Európskej únie súvisiacich s dovozom ropy a plynu z Ruska. Pre Tanjug to potvrdili diplomatické zdroje z Bruselu. Knižnica Dosité Obradoviča zo Starej Pazovy a novopazovská pobočka Petar Petrovič Negoš zorganizovali promóciu knihy Ničí vojnici autora Željka Panteliča. Kniha je autentickým svedectvom človeka, ktorý bol vo vojne v roku 1992 zranený a zajatý. Autor, ktorý je rodák zo Šapca, bol poručíkom armády v 65. motorizovanom pluku a už je na dôchodku. Hovorí, že toto je najdetailnejšia kniha, ktorá sa týka opisu zločinov, ktoré na vlastné oči videl. Dnes bol otvorený tradičný veľkonočný bazar, ktorý sa realizuje v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Ide o predajný bazar ručných prác, dekorácií a občerstvenia. V ponuke sú kráslice, medovníky, suveníry, ručné výrobky, a to nielen od žien zo Združenia pazovských žien, ktoré sú hostiteľkami, ale zapojili sa aj ženy zo susedných miest. Bazar bude otvorený aj v sobotu a nedeľu od 10. do 19. hodiny.
Kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy v sobotu 9. apríla opäť vyjde pred publikum. Pôjde o celovečerný koncert s hosťami pod názvom Bratoľub. Okrem domácich vystúpia aj súbory Zvornika, Bratunca a Brčka z Bosny a Hercegoviny. Novopazovský spolok vlani v novembri podpísal dohodu o družbe s kultúrno-umeleckým spolkom Most z Bratunca. Bolo to na návšteve u nich a teraz ide o ich návštevu u nás. Koncert začína o 18. hodine v divadelnej sále v Novej Pazovi a cena vstupenky je 300 dinárov. V Sečni sa odnes a počas víkendu koná 52. pokrajinská prehliadka recitátorov Pesniče národa Mok, na ktorej sa predstaví 201 účastníkov v troch kategóriách. Zo Starej Pazovy sa tu zúčastňuje 19 recitátorov, 6 v nižšej vekovej kategórie, 6 v strednej vekovej kategórii a 7 dospelých. Dnes sa pred porotu postavili recitátori zo strednej skupiny, zajtra sú na rade najmladší a v nedeľu dospelí. Najlepších 9 recitátorov zo všetkých troch kategórií pôjde ďalej na republikovú súťaž, ktorá sa bude konať vo Valeve. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v pondelok 11. apríla ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove. V čase od 8. do 14.30 budú bez elektriny ulica Novosadská od čísla 27 a 38 do konca ulice, Lovačka, Baštovanská od čísla 15 a 24 do konca ulice. Rovnako v pondelok od 9. do 11. budú bez elektrickej energie celé Krneševce. Od 12. do 13. nebudú mať elektrinu v Starých Bánovciach užívatelia v ulici Banacka a od 13. do 14. v ulici Bačka. Za posledných niekoľko rokov sa vo svete čoraz častejšie objavujú iniciatívy, aby sa učenie šachu stalo povinným predmetom v školách. Takúto myšlienku podporuje aj naša obec, v ktorej viac a viac detí trávi čas s čiernymi a bielými figurkami. Počas víkendu sa v stredoškolskom centre v Starej Pazove bude konať republiková súťaž pre základné školy v šachu. Takmer 800 účastníkov ukáže svoje šachové schopnosti v kategórii jednotlivcov aj skupín a kategórie budú rozdelené aj na chlapcov. Dievčatá. Podujatie organizujú Ministerstvo školstva, Šachový zväz Srbska a obec Stará Pazova. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy počas posledného mesiaca s veľkým vynaložením úsilia, práce, ale aj talentu zaznamenali historické úspechy. Potom, ako zvíťazili nad klubom Topličany a následne vyradili favorizovaný Bekament, zabezpečili si miesto v polofinále Pohára Srbska. Tréner klubu Mladosť Slavko Krňajac má na adresu dievčat len samé chvály a verí, že sa im v polofinále podarí zvíťaziť. Medzi 4 najlepšie týmy sa okrem Mladosti prebojovali aj Medicinár, Radničky a Jagodina. Polofinále sa odohrá zajtra 9. apríla o 16.30 a finále je na programe o deň neskôr v nedeľu o 18.00. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zajtra ako hostia odohrajú zápas posledného 30. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Súperom im bude Dynamik z Belehradu. Dunaj je momentálne na 11. mieste v tabuľke a Dynamik 5. Zápas sa hrá zajtra v Belehrade o 18. hodine. V 21. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy budú hosťovať v Kule, kde si zahrajú s Hajdukom. Omladinac privíta hráčov zo Šajkáša a Fenix bude hostiteľom pre klub Radničky zo Zreňanina. Čo sa týka umiestnenia v tabuľke, Fenix je na 4. mieste, Omladinac 5., jednota 15. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy bude hosťovať v Novom Sade, Dunaj privíta Hajduk z Divoša a Podunavac bude hostiteľom pre futbalistov zo Šídu. V 20 zápasoch je Podunavac na 6. mieste, Radničky 11., Dunaj 15. A ešte Sriemska liga Srémac z Vojky, ktorý je momentálne na 7. mieste, si zmeria sily na svojom teréne s Borcom a Jadran, ktorý je na 4. mieste, bude hosťovať u Srémcov v Deči. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine.
Víkend bude oblačný a aj mokrý, v sobotu počas dňa oblačno, popoludní sa rozprší a bude pršať aj v noci, v nedeľu oblačno a z rána možný slabý dážď. Čo sa týka hodnôt na teplomery, najnižšie teploty 2 až 4 stupne, v sobotu najvyššia až 22 a v nedeľu o 10 stupňov menej. Prvý víkendový deň silnejší premenlivý vietor, druhý víkendový deň zafúka slabšie a tiež premenlivo z rôznych svetových strán. Na záver ešte spomenieme 5 mien, ktoré sú napísané v týchto dňoch vo vojvodinskom kalendári. Dnes oslavujú meniny Dagmar a Albert, v sobotu Milena a Miléva a v nedeľu má meniny Igor. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa a pekný víkend.